Ak chcem odmontovať navigáciu do 7-čkového BMW E38, začneme s tým. Otvoríme kastlík spojiacca, demontujeme tento plastový dekel, ktorý sa nachádza hore. Tento držia tri klasické šrouby, tuto v strede a tu. Klasický šroub. Potom odmontujeme drevenú lištu. A to tak, že odšroubujeme tieto plastové veci, čo držia. Sú tam takto, takže ich klasicky odšroubujeme. Potom dáme dole lištu. Potom to dáme dole túto malú lištu. Stačí, keď ju vytiahneme. Nič nezlomí, netreba nič šrobovať. Potom odšrobujeme tri šroby, čo držia tú drevenú dekoráciu. Prvý šrob je tuto. Druhý tuto dole. A tretí na tejto strane. Niekde tu. Potom dáme dole túto dekoráciu. Odšroubujeme šrouby tuto tu v strede a na tejto strane tu hore. Toto sú takéto malé šrouby. Potom to môžeme vytiahnuť celú navigáciu von. Tak. Môžeme ju položiť. Je stará, ťažká, ale kvalitná. Žiadna čína. Máme prístup aj k panelu klimatizácie, ako treba vymeniť.